Máme tu rôzne atrakcie, mohol by si nám ich priblížiť, o aké atrakcie presne ide? No to, čo vidíte tu za nami, to sa volá Areotrim. Je to vlastne akási simulácia bez váhového stavu, alebo to, čo sa vlastne deje vtedy, keď si mimo nejakej tej gravitácie. Ďalej tu máme skákajúce čižmy, ak to nazvem tak. Ináč je to, kto si chytí svojho avatára, u nás tak to voláme avatarky. Je to vlastne o tom, že treba sa naučiť balancovať svoju rovnováhu. Kto to dokáže, tak sa zabaví. Kto prekoná ten strach, že je niekde vyššie a uvedomí si, že vlastne stále stojí na zemi, tak sa zabaví. Ináč je to stres, hej, pre tých ľudí. Potom, čo máme, sú segwaye, drahé autíčko, dobré vozenie, tiež veľa zábavy, tiež je to celé o tom nájsť nejaké to ťažisko a človek sa zabaví, povozí sa. A v podstate sú to dve kolesá ovládané elektromotormi, kde je ovládané ťažisko celé veľkým gyroskopom a človek vlastne snaží sa pretláčiť ten gyroskop. Ten ho zase vracia naspäť a tým, ako vzniká vlastne tá nevyrovnanosť tých síl, vlastne to je to zrýchlenie a to brzdenie. Keď sa človek nakloní dopredu, ten gyroskop snaží sa vystrieť a vlastne tá sila je tá rýchlosť, ktorú vyvenie. Vie to ísť takých 45 km za hodinu, čo je dosť. Štvrtá atrakcia, tá sa nachádza v Nuka. A vlastne je to Nintendo Wii, každý pozná asi hru, kde je to o tom, že hrať sa nejak trošku ináč, že nie s takými joystickmi. Je to o tom, nech sa zabavia ľudia, celé to. A aké hry si môžu na Nintendo Wii vyskúšať? Neviem, strašne veľa. Od hokeja cez nejaké športy, boxy, tenis, ping-pong. Je tam toho strašne veľa autíčka, rôzne. Čo si povedia, to sa zapne. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ahoj, prečo si prišiel na Deň otvorených dverí? Pretože na Dni otvorených dverí je vždy niečo nové, ľudia tu zistia, že existuje niečo ako segway a je tu dobrá zabava. A čo ťa najviac zaujalo na tohtoročnom DODčku? Zaujalo ma to, že tu sú tie klokanie nohy, ktoré tu minulý rok neboli. A je dosť zaujímavé vyskúšať takéto veci ako ten simulátor bezváhového stavu, alebo segway, alebo vidieť, aké možnosti máme tu na tejto škole. Takže myslíš, že to je vydarená akcia? Určite. A čo sa ti tu najviac zapáčilo? Aká atrakcia? Tak ako Čekovský celkom dobre hrá. Čekovský atrakcia? To je atrakcia najväčšia. Ček je pán. A túto tie kolesá smrti sú celkom tiež také. Chceš si to vyskúšať? Ja mám slabý žalúdok na to. Príliš slabý žalúdok. Ahoj, prečo si prišla na Deň otvorených dverí? Pretože sa chcem viac dozvedieť o tejto škole a hlavne o leteckej fakulte. Máš záujem prištudovať? Chcela som, ale neviem, je tam veľa matematiky a ja matematiku neviem, ani ma nejako nezaujíma, tak... A čo si myslíš o Dni otvorených dverí? Čo všetko si z neho videla? Tak videla som toho viac než na našej škole, na strednej škole a veľa vecí ma tu zaujalo. Áno. Pred chvíľkou sme prišli popočúvať trochu muziky a pozrieť tie autíčka, čo sú tu vystavené, no a uvidíme ešte, koľko sa zdržíme. Všimol si aj atrakcie, ktoré sú tu iné? A všimol som si ten popcorn, čo tu majú a hot dogy, ale ďalšie atrakcie zatiaľ ešte nie. Je tu napríklad segway, neviem, či si všimol. Nie, ešte nie, ani neviem, čo to je. A je tu aj simulátor bezváhovej ťaže. No to mi musíš ukázať, kde to je, na to pôjdem určite. Tak potom si to ukážeme. A máš záujem to vyskúšať? No keby som sa mohol hneď prvý tam postaviť, tak idem. Ešte keby viacej ľudí prišlo, tak by to bolo ešte asi lepšie. Dobre, ďakujem ti za rozhovor. Dobre, tešil ma, majte sa. A z toho, čo si tu videla, čo ťa najviac zaujalo? Atrakcie? Atrakcie. A pozeral si aj niečo v súvislosti školov, alebo iba zábavu? Ja som prišla v podstate len nedávno, takže nemala som ani nejak extra čas a neviem, možno, že sa tu ešte porozhliadnem. A ktorá atrakcia ťa najviac zaujala? Asi tie chodule, lebo som sa strašne bala a strašne som kričala. A nakoniec si to potom išlo? Nie, chlapcovi som rozdrvila palec rukou. Musel mať s teba veľkú radosť. Prečo ste prišli na Technickú univerzitu v Košiciach? No, my sme prišli na pozvanie od Technickej univerzity, vzhľadom na to, že sa tu koná Deň otvorených dverí a už sme tu asi druhýkrát.
Takže vy ste majiteľom niektorých z týchto aut, správne? Ja som majiteľom týchto 4 aut momentálne. Aký je najzácnejší kúsok vo vašej zbierke? No, najzácnejší kúsok je momentálne Škoda 422, ktorá tu není. Škoda 422 z roku 29. A to začínam s renováciou tohto auta, takže dúfam, že to bude asi... Je to najstaršie auto v mojej zbierke konkrétne. A ako dlho sa už venujete zbieraniu aut? No, od 92. roku. A čo vám to prináša? No, si radosť z toho, že robím s týmito autami. Nič iné. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Prosím. Nachádzame sa v laboratóriu počítačových sietí a niečo o tomto laboratóriu nám povie jeho člen Jakub Kopka. Ahoj. Ahoj. Takže naše laboratórium zabezpečuje výučbu na katedre počítačovej informatiky Fakulty elektrotechniky a informatiky. Zabezpečujeme výučbu v rámci 6 predmetov v rámci študijného programu informatika. A okrem študijného programu informatika sa s našim laboratórium stretnú aj študenti v rámci programu aplikovaná informatika. Zabezpečujeme vlastne výučbu sieťového akademického programu Cisco. V rámci vlastne našich sieťových kurzov študenti vedia získať certifikácie o tom, že absolvovali kurz sponzorovaný firmou Cisco a vedia si tým pádom nájsť lepšie uplatnenie na trhu práce. Okrem výučby zabezpečujeme aj výskumné projekty. Tieto výskumné projekty napríklad zahŕňa projekt videoservera, ktorý je vlastne nejakým YouTubeom slovenskej vedy, potom projekt Basic Meter, ktorý vlastne slúži na monitorovanie sieťovej prevádzky, optimalizáciu sietí, a ďalej projekt EVO s Kalifornským technologickým inštitútom pre distribuovaný archív videa a videokonferenčné systémy, IP telefóniu, virtuálne laboratórium, no a kopu iných projektov, ktoré sú ešte v štádiu rozbiehania sa. A čím je toto laboratórium výnimočné? Tak v našom laboratóriu sa nachádza vlastne najmodernejšia technika, ktorá pochádza od firmy Cisco. Cisco dodáva techniku do nášho laboratória s tým, že budeme školiť sieťových expertov. No a okrem toho dané laboratórium je výnimočné tým, že spolupracujeme s študentami v rámci univerzity, čiže hoci ktorý študent denného štúdia sa vie stať našim členom a vie s nami spolupracovať na výskumných projektoch. A aké sú výhody? Tak človek sa naučí a získa nejakú prax, zabezpečujeme aj nejaké konferencie, čiže nie je to len teória, ale vieme získať nejakú prax v rámci nášho labáku a tým pádom mať lepšie uplatnenie v práci. A aké je uplatnenie v neskoršom živote, v živote po škole, keď človek má takéto certifikáty? Tak pomôže to človeku vyjednať si lepšiu pozíciu na trhu práce, človek si ľahšie vyjedná prácu a lepšie platenú. Hovorí sa, že kto má takýto certifikát, tak nehľadá si prácu, ale práca si hľadá jeho. Takže určite sa to oplatí. A kebyže sa niekto rozhodne takýto certifikát si spraviť, ale nie je študentom, ako je to možné? Je tu táto možnosť. My ponúkame v rámci večerných kurzov tieto sieťové kurzy. Sú však spoplatnené. Pre študenta je cena okolo 60 eur, pre neštudenta to už potom zabezpečuje súkromná firma. A koľko stojí pre neštudenta? Kebyže má nejaký človek záujem vlastne stať sa sieťovým expertom? Okolo 1000–1500 eur, závisí to od firmy, ktorá dané školenie ponúka. Takže je to veľmi výhodné, keď sú ľudia na škole, aby si tento certifikát spravili, pretože potom ich to bude stať veľa peňazí. A v rámci študijného programu informatiky je to zadarmo, čiže tam je to veľmi výhodné. Ďakujem pekne za rozhovor.